Tak, jak vedel ľudze, a ja som ten týždeň začal s ponzelkom. Stanul som ráno skorej, bo potreboval som vybaviť zdaco na úradze. Prídem do kuchni, syn šedzi za stolom, pije kávu a číta novinky. Co? Ty dneška nejdeš do roboty? Kúknul na mne, pre Boha. Ja som myslel, že som už tam. Nafrištikoval som še a vyražil som v ústreci hlavnej úlohy dňa. Začať še malo uradovať od 9. a ľudí stalo na chodbe jak pred lyžiarským vlekom. Po chodbe pobehovali úradníci z mašľu a kufríkami a 3 úradničky s papírami v ruke mali vážny rozhovor. I keď še nepatrí sluchac, intenzita ich hlasu to umožnila mojim javiskovým uchom. Náš vedúci, ktorý jedna, povedal, že mi dá 5000 korunový plat s potešením. Vyšmiala som ho. S potešením musí dať 8000. Na to druhá vám skontrovala. Je trápny. Mne še spýtal, keľo mám úderov za minútu. Odkud som mu povedzla. Chceli ste sekretárku či boxera? Treca jej s porozumením prikývla, že dneška je najlepší nič neznac, aspoň še človek nemusí rekvalifikovať. Využil som to, že mám po ruke naraz 3 a hutorím, mocno še ospravedlňujem, že vás vyrušujem vo vážnym rozhovore, ale ja by som potreboval len tlačivo. Všetky naraz spuštili, to môže povedzec každý. A tlačivo dáva osobne pán vedúci. Naraz še dvere otvorili, pán vedúci z bratku vyšiel z vážnu tváru, jak majiteľ skladu bandurkov. A keď uvidel to té 3, še na jednu ušmial. Dneska vás, Anka, zoberiem domov autom. Ďakujem, pán vedúci, ale dneska musím byť skoro doma. O paru minúty išiel nazad, ešte s 3 s kufríkami. Začul som, jak jeden hutorí, musel som prepušiť sekretárku, bo neznala nič. A ja zas za to hutorí druhý, že znala všetko. Moja, zduploval treci, zas ovládala 3 jazyky, no ani jeden za zubami. Zvere vše za nima zavreli a o minútu vyšla taká vymaľovaná, jak bojový indián a oznámila nám, že musíme čekať, bo pán vedúci má neodkladne vybavovanie. Momentne mi ľudom mojom prišlo na rozum, že keď chce buď chlop sekretárom, musí mať 20-ročnú prax. Ale sekretárke stačí 20 roky života. Z myšlenok me vyrušil ďalší z mašľu a kufríkom, keď še me spýtal, nešiednul taký s kozou vriadkou? Reku išol, ale mal svoju. Aj on na mne kuknul, ale pre zmenu jak malitel kyslého mlíka. Zaklopal a vošol. Ručičky na hodinkoch še už blížili ku 11, keď národ na chodbe začal šomrať a toti v kancelárii naplňali teóriu, že národ treba trímať v nervozice, že by nestracil revolučnosť. Ľudze častejší začali na mne kúkať, jak na javisku, a s otázku v očoch na mne, co spravím. Ja som še im ospravedlnil, zaklopal a vošol. Potomok apačov klepal na stroju a ja jej hutorím klepece jak blesk. Nelichoďte, ja vám nelichotím. A je blesk udresem tam. Skočila. Pán vedúci neprijíma. To je v poriadku, ja mu nič nenešem. Pán vedúci a kufríkovo majitele šedeli pri káve s úsmevom, ktorý im stvardnul, keď skúkli na mňa. Prosím vás, ja chcem len jedno tlačivo. A kvôli tomu som už 2 hodiny na chodbe zbytočne. Koza briadka ščervenil. My sme tu vážení 8 hodín zbytočne. Reku, to vidím. A vypnite ventilátor, že by ste netrepali do vetra. Začal lapať po vzduchu, keď do miestnosti vliecela spomínaná Anka z chodby. Pán vedúci, požičaj mi 100 korún. Vrátim ti, keď budeš môcť.
To už namaľovaný apač mi podával mesto jednoho tri tlačiva a ja za úžasu tých v kancelárii i tých na chodbe som opúšťal úrad. Úlohu dňa som splnil.